Dobrý deň, zdravím vás všetkých a želám pekný deň. Dnes sme si pre vás pripravili kúpeľňu, ktorá je riešená v rodinnom dome. Tu sme zakomponovali sprchovú časť 90x90, podomietková sprchová batéria, horná časť hlavová má 2 prúdy, prívalová časť a klasické sprchovanie, sprchová časť. Skrinku s umývadlom sme riešili po celej dĺžke steny, na doske je umývadlo a zásuvková zostava. Takisto sme tam dávali podsvietené LED zrkadlo a oproti je závesné WC. Obklady, ktoré sme riešili, sú vo formáte 60x120, imitácia mramoru. Na zem sme dávali bielu dlažbu, no a v sprchovom kúte sme použili formát 120x260. Ja verím, že aj táto kúpeľňa vás zaujme, že máte novú inšpiráciu, no a teším sa na vás na budúce a dovidenia. Dlažba, ktorú sme tu použili, je imitácia mramoru a na zem išla čisto biela dlažba.